šťastia, spokojnosti, lásky a neviem čo ešte. No, aby ti to pripomínalo tento... No a? Potom ho aj otočný obraz dáš. Pardon, prepáč. Aha. To by ste sa spolu pri ňom. Áno. Ty si autorka toho diela, Katka. No tak to ešte... Dáška, to si Mika, ešte- nemykaj s ním, Dáši. Vymykajme sa. Jeseň, Katka, čo je to? To je prosím ťa kytica. Však tu... Pardon. Zdravia, šťastia, aby si k nám častejšie chodila. No, Dobre nám bolo spolu. Áno, dobre. presne tak. No, Tak ešte toto. ešte to drž. Ježiš, to je krásne. No, tu som mám aj na denu, aj na To môžeš obrať. Katka moja zlatá. Dala som presný dátum tvojich narodín. Fotografku nemám No, ešte. jasné. Fotografku nemám ešte na videu. Dáška, mám na zobe na tom stole, nie tak máš před. No, No, A ti okuliare? nevidím. Vyzeráš, aké by si nevidel. Všetkých poznám? Nie. Čau, my sa poznáme. To viem, to mi je jasné. Dobrý. Aha. To je to, čo mám. Aha, ja som Katarína. A toto je sestra.